Ahojte, vítam všetkých priaznícov motocyklov, cestných motocyklov KTM. Chcel by som vám predstaviť v našej predajni OKR Moto v dedinke Nána novinky na túto aktuálnu sezónu 2022. Začal by som tou pre mňa aspoň najkrajšou a najlepšou novinkou na sezónu 2022. Je to motocykel KTM Super Adventure 1290. O týchto motocykloch, keď si pozrete tie naše videá na kanáli našom OKR Moto YouTube, nájdete pomerne veľa videí a najsledovanejšie video bolo konkrétne presne o podobnom motocykli, ktorý sa začal vyrábať v roku 2021. Bola to úplne novinka na sezónu 2021. Úplne prepracovaný a prekopaný Super Adventure 1290. No a toto je taká evolučná novinka alebo mierne prepracovaná novinka na sezónu 2022. Dizajn, keď si pozriete tohto motocykla, keď si pozriete naše staršie videá, je tento motocykel trošku podobný tomu vlaňajšiemu modelu, aspoň čo sa týka dizajnu. V čom sa tento motocykel odlišuje od tej vlaňajšej sestry alebo vlaňajšieho modelu, je v tom, že má prekopanú elektroniku, elektronické programy, ktoré sú ešte lepšie ako v roku 2021. Čiže tento motocykel, ktorý keď sa nám podarí, určite vyskúšame a natočíme nejaké nové video pre vás, si myslím, že bude oveľa lepšie ako v tom roku 2021. No a nakoľko R-ková verzia toho Super Adventure je terénna verzia, tak tento motocykel dostal terénne obutie alebo terénne pneumatiky, ktoré vlaňajšia verzia ešte nemala. Myslím si, že takto terénne obutý cestovateľ, veľký dobrodružný cestovateľ, bude ešte lepší počas vašich terénnych radovánok. Určite s týmto motocyklom zvládnete, myslím si, aj tie najextrémnejšie terénne presuny po celom svete. Čiže keď budete mať takýto motocykel doma v garáži, tak určite vás nič nebude limitovať vo vašej ceste za vašim dobrodružstvom. Príďte ku nám, objednajte si ho cez nás e-shop alebo konkrétne telefonicky, alebo príďte osobne do našej kamennej predajne a zoberte si ho domov. Je tu pre vás, je ešte voľný a čaká ešte len na vás. Vrátil by som sa k nášmu najobľúbenejšiemu motocyklovi alebo najobľúbenejšiemu motocyklu, ktorý na nešťastie je v sezóne 2022 veľmi nedostupkovým tovarom. Je to KTM Enduro 690. Je to najuniverzálnejší motocykel na trhu. Má úplne minimalistickú detskú váhu nejakej 125 kg, 149 kg, čo si myslím, že je neskutočná váha, ktorá sa veľmi približuje k terénnym offroadovým špeciálom, či už značky KTM alebo iných výrobcov. Má, povedal by som, obrovský výkon, 84 koní v takto v sériovej verzii. Samozrejme, keď sa tam pridá nejaký ten program, nejaký ten výfuk, tak tieto koníky a tých pár kil pôjde dole. Čiže neváhajte, je to posledný kus. Objednávali sme 6 kusov týchto nádherných a vynikajúcich skvelých motocyklov. Dostali sme tento jeden exemplár, čiže ak túžite po takomto univerzálnom motocykli, ktorý môžete využiť či už na supermoto, motocross, každodenné dochádzanie do kaviárne alebo do práce s veľmi nízkou spotrebou, s vynikajúcimi jazdnými vlastnosťami, tak nečakajte a príďte ku nám do OKR Moto a berte si ho. Presúvam sa ďalej k motocyklom KTM Adventure 890. Toto je vlaňajšia limitovaná verzia, ktorých sa vyrobilo 500 kusov na celom svete. Je to 890 Adventure Rally R, ktorý má výnimočne vysoké a veľmi dobré tlmiče pérovania, ktoré používajú aj fabrickí jazdci. Sú to konvalvové tlmiče White Power. Tieto výnimočné motocykle sa predávali za nejakých 20 590
euro a sú už beznádejne vypredané, čiže vidíte do posledného Mohikána v našej predajni. No a tohtoročná novinka, náš najobľúbenejší a najviac používaný motocykel KTM Adventure S. Poviem vám takú pikošku, že keď sme jazdili s chlapcami alebo porovnávali tieto motocykle, aj keď tie R-kové a terénne verzie by mali byť, alebo možno aj sú pre tých výnimočných a extrémnych pretekárov, ktorí dokážu veľmi rýchle jazdiť v teréne trošku lepšie, tak každý z tých jazdcov, dokonca aj ten Graham Jarvis, jazdil radšej na tejto nízkej a pohodlnejšej motorke, ktorá je výnimočná v tom, že je veľmi nízka, každý dosiahne obidvoma nohami pevne na zem u tohto motocykla. Je to taký vynikajúci univerzálny špeciál, ktorý v podstate vám splní všetko to, čo máte na srdiečku a o čo máte záujem. Proste s týmto motocyklom sa dá jazdiť všade, aj na motokrosovej trati v Piliščeve alebo v Velciach. Ja osobne som na nejakom podobnom motocykli dokázal skočiť lavicu, ktorá mala zhruba 10-15 metrov v Belciach. Samozrejme, ak už začnete veľmi rýchle jazdiť na tomto pohodlnejšom a skôr cestovne zameranom motocykli v teréne, tak samozrejme ucítite limity toho pérovania, čo u tohto výnimočného špeciálu po mojej pravici určite asi normálny smrteľník nepocíti. Máme tu ešte nejaké posledné stroje na sezónu 2002, posledné offroadové špeciály, ktoré nám ostali ešte na predajni pre tých, ktorí sa ešte nezobudili zo zimného spánku a chceli by jazdiť trošku aj v offroade. Toto je konkrétne motocrossový špeciál 450. O tomto výnimočnom stroji, ktorý vyhral majstrovstvá sveta aj Supercross v sezóne 2021, sme natočili a napísali kopec článkov. Poprosím vás, pozrite si ich na OKR Moto v sekcii novinky a zaujímavosti, prípadne na našom YouTube kanáli OKR Moto. No a po mojej pravici je tu výnimočné enduro, jedno z najpredávanejších endur na svete a z najlepších endur na svete. Je to KTM 350 EXCF enduro strednej triedy, ktoré vytvorilo pre vás, vytvoril Stefan Everts, legenda svetového motocrossu, 10-násobný majster sveta. Je to zo štvortaktných motocyklov asi taký najlepšie využiteľný motocykel, na ktorom jazdí aj Štefan Svitko. Štefana pozdravujeme, Štefana ahoj. No a ešte ma napadlo, že okrem tých krásnych motocyklov tu máme pre vás takéto výnimočné lepšie kolesa, kopec všelijakých tuningových dielov, krásne sedadielko, ktoré môžete využiť aj na ryby, alebo keď pôjdete na nejaký motokrosový pretek. No a pre tých najmenších, tu máme takéto výnimočné stroje. Je to stroj, na ktorom by mali začínať tí najmenší a určite by som ho odporúčal pre tie deti alebo pre tých najmenších pretekárov od 1,5 roka a vyššie, ktorí získajú na tomto výnimočnom stroji tie základy rovnováhy. No a potom, keď už tie základy pôjdu, tak by mali určite naštartovať tento elektrický stroj, ktorý trošku ťažšie ide dozadu, lebo on chce ísť dopredu len. Samozrejme, motocykle nemajú spiatočku. Čo je výnimočné u tohto stroja, že keď už vaše dieťa zvláda rovnováhu, tak tu sa naučí pridávať plyn. Tá rýchlosť toho elektrického kvázi motocykla sa dá znížiť na nejakých 5, 10 až 15 km za hodinu. Tu sa vaše dieťa naučí brzdiť. Aj keď u tohto motocykla by som skôr presunul tú páčku brzdy na tú pravú stranu, lebo motocykle majú vpravo prednú brzdu. No a čo je výnimočné u tohto motocykla, čiže tu môže vaše dieťa jazdiť bez obmedzenia skoro celý deň, lebo je to elektrický stroj,
kde sa tu dopredu pridávajú akumulátory. No a vy môžete priebežne každý deň stále napíjať tieto akumulátory a meniť podľa toho, ako ich potrebujete. Čiže som rád, že ste tu boli s nami. Vaše OKR Moto, príďte nás osobne navštíviť do našej predajne OKR Moto. Ahojte, čakáme vás. Ahoj.